Aj tento rok sa stretli nadšenci dobrého jedla a chutí pomáhať pri organizovaní jubilejného 15. ročníka dobročinnej akcie Deň vtákov. Rozdelenie bolo tradičné na kuchárov, čašníkov a tzv. Kasárov. No dvaja mali aj špeciálnu funkciu. Sme na to dvaja, tu nás s mojim kolegom, končíme obidvaja na IČ, kde nič, tu nič, tam je Tarkovič a Tomič. No a v podstate nám prišla takáto milá úloha čaparov a zároveň kontrolorov. Čo najviac chutí k jedlu? Pýtal som sa to už. Nie. Čo najviac chutí? Najviac chutí úspev a okrem toho ide momentálne najviac červené víno. Kontrolná otázka. Viete, akého vtáka, teda masku vtáka máte na hlave vy? Ja? Vtáka jarabaka. A vy? Ja mám... Čo to je? Neviem. Dostal som ho a neviem. Dobre, takže teraz vidíte, čo jeden má, čo druhý má, čiže čo má pán Tomič? Pán Tomič má... Ja mám opačne totiž to je, že? Ja mám vtáka jarabáka a Tomič má veľké oči. Nie len veľké oči, no hlavne veľké srdcia mali tí, čo v tento deň prispeli kúpov jedla či tombolového lístka. Celá tržba totiž bude odovzdaná ľuďom, ktorí to najviac potrebujú a nemajú to v živote ľahké. Na rajóne sme mali možnosť vidieť aj úspešných športovcov. Ktorého som vždycky prebehol. Môžeme sa staviť. Ktoré jedla idú najviac? A zde som sa dozvedel. No, myslím, že Perkelt a klasika rezeň. A čo hovoríte na to? Lepšie sa beha na tejto palubovke alebo na hadzanárskej? Tak toto sa porovnať určite nedá, ale baví ma to ako na palubovke, tak aj tu. Aké jedlo najviac si ľudia objednavali dnes? Dneska veľa ľudí brali fazoľovú polievku a mne to tiež ona veľmi páči, dobrá polievka. Čiže z týchto jedál slovenských, čo by ste si dali vy? A ja mám rád segedinský guľaš, kapustovú polievku, fazoľovú. To je dobré jedlo. Ste prvýkrát na tejto akcii, čo na ňu hovoríte? Áno, prvýkrát na tejto akcii a môžem povedať, že veľmi dobro urobili atmosféru tu. Prišli ľudia na obed a tých obsluhuješ, to je dobré. Nielen čašníci mali plné ruky práce, no aj v kuchyni sa pracovalo s nadšením. Ako sa darilo pri príprave jedál? Pred rokom ste hovorili, že huspenina, kočenina vám nechcela tvrdnúť, alebo hutnieť, alebo ako sa povie teraz, ako to bolo? No, je to pravda, že nechcela mi hutnúť, už sme starší, takže už to tak nehutne, ale teraz sme prišli na nové recepty a tam vám totiž dušu som niekedy zabudol, keď som to ponáhľal sa tu, lebo termín bol veľmi ťažký a dneska to bolo času na to, lebo veľmi dobre vyšiel ten 1. apríl v pondelok. Takže som mal víkend a samozrejme cez voľby, ktoré som mal tiež povinnosti, ale bol som celý deň na úrade, tak som si varil kočeninku a v pohode sa pripravoval na dnešný deň. Dnes je, ako ste spomenuli, 1. apríl. Vystrelil si z vás niekto alebo vy z niekoho? Viete čo, dneska ani nie, až ma to mrzí, lebo ja som si furt vystreloval z druhých a som myslel, že dneska mi to budú vracať, ale nie. Najviac si pamätám, keď som si vystrelil na jednej stavbe, kde som povedal, že nám budú rentgenovať hlavy. A musíme sa všetci pripraviť na pojazdný rentgen, ktorý mal byť pristavený pred obecným úradom, kde nebudem ho menovať. A 250 robovníkov čakalo na pojazdný rentgen. Tak toto bola moja najúspešnejšia trefa, okrem ostatných samozrejme. No ale teraz, nejak neviem, či starneme, alebo sa zabúda na tento deň, neviem. Čo sa v tento 1. aprílový deň podávalo? Hrianky s brinzovou pomazánkou a so šmalcom. Polievky jarná, fazuľová a studenina. Je to medzi polievkami ako studená polievka. Hlavné jedlo trepanky, guľvarské trepanky, šnicľa, pašírka so zemiakami na kyslo, potom ryze klasicky so zemiakovým šalátom, perkelt, hlivový perkelt a piatú vec si spomeniem. Máme koláče, to sú palacinky a potom je 5 druhov kysnutých koláčov, makové, kakaové, orechové a s posypkou marhuľové a čučoriedkové. Samozrejme to bol 1. apríl, takže teraz normálne čo ste mali v jedálničku? Presne to isté.
Spravil si vás dnes vás niekto srandičku, že je 1. apríl? No manželka vravela, že príde. Myslím, že to bola sranda. Urobil si niekto z vás srandu tento deň? No zatiaľ len v rámci fungovania tu v reštaurácii boli hostia, ktorí si doberajú mať spôsobom tým, že povedia o nápojoch, že chcú nejaký nápoj a potom, keď to donesiem, tak povedal, že oni mysleli niečo iné. Ale stalo sa mi, že jedna pani tiež, ale bali sme to s úsmevom, tá zasa chcela rezeň a keď som jej ho doniesol, tak povedala, že myslela holúbky. Takže, ale sme to brali ako 1. apríl, takže myslím si, že to bolo v pohode. Minulého roku sme sa vás pýtali na jedálny lístok, tohto roku sme sa pýtali pána Hudáča, ale zabudol jedno jedlo, viete ktoré? Holúbky. Ako to, že to viete? Kontrolor musí vedieť všetko. Veľká vďaka všetkým, ktorí prispeli svojou účasťou na 15. ročníku Dňa vtákov a veríme, že sa zároveň aj tešia na najbližší ročník. Ak sa vám tieto zábery a myšlienka páčila, neváhajte aj vy a podporte dobrú vec v roku 2020.